Áno, môžeme sa aj tu dopredu. Je vás tu toľko, ako vás tu dávno nebolo. Dá sa povedať, že Robert Fico pozýva na námestia. Priatelia, tak pomaly začneme. Priatelia, dovoľte, aby som vás tu v mene iniciatívy Orava za slušné Slovensko privítal na tomto dnešnom proteste, na tomto zhromaždení na podporu nášho členstva v Európe a aby sme vyjadrili nesúhlas s tým, čo sa tu na Slovensku bohužiaľ deje. Skôr, než začneme s rečníkmi, chcem jednu organizačnú vec. Robert Fico strašil, počuli ste to všetci. Kedy si strašil Tomanovej psom, potom zabudnutými kockami, možno aj oravskí stavbári, ktorí chodia do Bratislavy pracovať, tí ich tam nechali. A dneska straší zasa nejakými neexistujúcimi Majdanmi. Alebo ako povedala Romana Tabák, Mejdanmi. A my žiadny Majdan nechceme. A my protestujeme slušne za celý čas, čo boli na Orave protesty, a sú to roky, čo sa dejú. Tak nikdy sme nemali neslušné protesty, nikdy sme nemali násilné protesty. A verím, že takto to zostane aj na tomto proteste. Povedať, že Robert Fico je ruský agent alebo vlastizradca, je v poriadku. Je to aj politicky korektné, používal to aj on. Ale nebudeme nikoho vešať, ani my sa nebudeme nikde vešať. Sú tu samozrejme dookola aj nejaké policajné hliadky, máme kontakt na policajtov, ak by sa čokoľvek dialo, tak sme na všetko pripravení. Ale ja pevne verím, že tak ako nikde na Slovensku, ani na Orave sa nič zle nestane. Takže začíname. Ja by som pozval najprv hosti z ostatných okresov za našu iniciatívu, aby sa ujali slova. A ako prvého pozývam Ondreja Buknu za Dolný Kubín, aby vám prihovoril sa. Dobrý večer. Volám sa Ondrej Bukna a takéto zhromaždenie ako dneska tu na organizovom Dolnom Kubíne. A chcel by som poďakovať kamarátom z námestova, že aj oni zavolali ľudí do ulic a takéto niečo zorganizovali. A táto vlna protestov, ktorú dneska máme, vlastne začala ako reakcia na cestu Roberta Fica do Moskvy. Ale udalosti posledných dní nám ukazujú, že už ide viac ako nejakú zahraničnú politiku. Ide už našu slobodu. A to je ešte dôležitejšie. Keď Slovensko v roku 2004 vstúpilo do Európskej únie, tak aspoň ja som si myslel, že sme hotoví, že demokracia zvíťazila, že sloboda zvíťazila a že už politiku môžeme pustiť z hlavy. A nemohol som sa viacej mýliť. Čoraz viac sa všetci presviečame, že tá sloboda, ktorú máme, nie je automatická. A že to, že tu dneska môžeme stáť a že si môžeme povedať, čo chceme, že za to niekto zaplatil cenu. Za to zaplatili celé ľudia, ktorí boli ochotní kvôli tomuto stáť na uliciach, na barikádach, nechali po sebe strieľať, boli vo väzeniach a tak ďalej. A teraz možno prichádza tá doba, kedy tú cenu musíme zaplatiť my. Ale možno nie až tak kvôli sebe, ale skôr kvôli našim deťom. Aby sme sa pred nimi nemuseli hanbiť. Keď sa nás niekedy odpýtajú, čo sme robili v týchto časoch, aby sme mohli povedať, že sme nerezignovali, že sme sa nevzdali, že sme tu stáli, že sme tu kričali a že sme sa nenechali zastrašiť alebo zastaviť strachom a apatiou. Pretože najväčší nepriateľ slobody to nie je Robert Fico a jeho partia, ale je to práve apatia a strach. Prezidentka Čaputová kedy si povedala, že máme na výber medzi dvoma možnosťami. Medzi slobodou a medzi strachom. A mala pravdu. Lebo je strašne veľa správnych vecí, nerobíme práve kvôli tomu, že máme strach, že sa bojíme. A ja som sa preto už rozhodol, ja som si vybral slobodu. A chcem aj vás poprosiť, aby ste si vybrali slobodu. Pretože život v neslobode, to nie je život. To je len pomalé umieranie. A my vlastne nemôžeme dopustiť, aby naše deti vyrastali v systéme, v ktorom museli vyrastať naši rodičia. My teraz nevieme, ako dlho toto bude trvať, ale vieme, že to bude ťažké. Ale tiež vieme, že nič v živote
čo má cenu, není ľahké. A preto by som vás chcel poprosiť, aby sme vytrvali a vydržali. A aby sme urobili spoločne všetko preto, aby sme udržali Slovensko tam, kde Slovensko patrí. Teda v Európe, v civilizácii a v spoločnosti slobodných národov. A ja verím, že to spoločne zvládneme. A keď to spoločne zvládneme, čo sa nám určite podarí, tak potom verím, že budeme spomínať na tieto chvíle spoločné ako niečo, čo Churchill hovoril ako finest hour, najlepšia hodina. Takže nech je toto naša najlepšia hodina. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem Ondrejovi z našej iniciatívy z Dolného Kubína a ďalej by som rád privítal ešte Pavla Stareka z našej bunky v Trstenej, ktorý sa vám prihovorí za Trstenský a Tvrdošinský okres. Takže, fúha, ale vás tu je, tam to nevidno. Dobrý večer, priatelia. Vítajte na Mejdane. Som trochu postarší, no nie ja tak starý ako niektorí z vás, ale radšej si niekedy píšem srandovné veci, aby som vám ich mohol prerozprávať potom. A som za to, aby sme proti tejto ochlokracii bojovali s istou dávkou nadsázky a humoru. Tentokrát mi pri písaní nepomáhal Soros a igelitka plná petrošekelov, ale inšpiroval som sa aj pánom Kimianom, aby som bol korektný. Tento príhovor som si pracne nazval Slovenská óda na radosť, januárové vydanie. Tak poďme na to. Tento týždeň bolo 101. výročie zabalzamovania najznámejšieho syfilitika v histórii. Ruský agent Fico, tipujem, že po vzore Lenina začal so svojím balzamovaním znútra opäť a vyzerá, že denne strestá minimálne fľašu koniaku. Neprospieva mu to. Mal by sa vybrať na svoj 5000-ový dôchodok. Okrem toho, že štát od 9. januára nevie napárovať platby cez e-kolog, čiže vy ste niečo zaplatili, ale štát nevie, že ste to boli vy, tak vieme, že hackli nám aj kataster, akože v celej krajine. Nikto nevedel, čo robiť, len minister vnútra vedel písať na sociál, že čo on má s katastrom. No v zmysle, že rozum nenastrelíš, tak aspoň tie vlasy, hej. Takže Matúš Cmulaj Miešok bude mať nový účes. Ak sa mu teda tie vlasy ujmu. Poslanci, ktorí roky konzistentne hovoria, že Bratislava nie je Slovensko, nám so štátom, teda nami plateného výletu, poslali video, v ktorom chceli ľudí presvedčiť, že Moskva je Rusko. Okrem toho nám Street Fighter Glick vysvetlil, že v Moskve majú toaleťak. Gratulujem ty, vemeno. Zajdi 15 km za Moskvu a zistíš, čo znamená suchý záchod. Teda, najskôr Ficom a potom aj táto partia štvárnych bohatierov sa popri travel blogovaní vybrala do Moskvy a mi to vyplo. A popri travel blogovaní sa teda nechali zneužiť zo zadu a bez lásky štátom, ktorý nás označuje za svojho nepriateľa. Toto im asi nedošlo, ale možno aj hej, ale oni to takto ľúbia. Andrej Danko, luskačikom očarený a spáleného na trón ženy vo videu, opäť vyzeral, ako keby ho mala matka so synom, sa vybral zahrať na Šopaholidek Adel. Obdivoval tam párky, pečivo a dokonca aj v prominentnej štvrti v Moskve našiel aj maslo. Predseda strany s aktuálnymi preferenciami 2% sa tešil, že v Rusku je to maslo lacnejšie než na Slovensku. Ako si zabudol dodať, že to bolo miniatúrne balenie namiešané s margarínom. Navyše sme sa dozvedeli, že mzda 600 eur je vraj krásna výplata. Jasné, na rozvojnú krajinu asi áno. Robert Fico v zmysle pokoja a mieru odkázal študentovi Simonovi niečo o fackách od manky za to, že nepodal nášmu hlavnému vtákožrutovi prezidentskom paláci ruku. Týmto chcem tomu Žochárovi Stopolčianu odkázať, že demokracia a sloboda neznamená len to, že si môžeme robiť v podstate čo chceme, ale najmä, že nemusíme robiť to, čo nechceme. V konečnom dôsledku nám tvrdí, že vykrikovať na prezidentku, že je americká, vieme čo, je v pohode, ale nepodať Pelemu ruku za to, že za to si ten mladý chalan zaslúži na chrbte terč pred dezolátov a tak ďalej a tak ďalej. Paráda, máme tu dvojitý kilometr. Takže, drahí rodičia, nebíte deti do hlavy, môže z nich byť Fico.
Robert Fico sa taktiež pustil do ukrajinského prezidenta Zelenského. Dopadlo to, ako keď dedinský diskotékový čavo vyzve na duel profi zápasníka. Zelenský Fica rozobral na súčiastky 2 vetami. OK, príď do Kieva. Ako to vypadalo, vieme. Vraj tam pre nášho Ficio není bezpečné. Takže už aj naši zmeráci konečne priznávajú, že na Ukrajine je vojna. V reakcii na to bývalý premiér Matovič vyliezol na bránu úradu vlády a zavezol tam balenie plienok pre súčasného premiéra. Slušný bizar. Už ale aká krajina, akí komici. Ďalej sme sa dozvedali. Niektorí ľudia relaxujú pri stránkach pre dospelých ako v pohode. Proti chuti. Jasné. Ale Andrej Cicero Danko sa priznal, že on je iný a plní vreckovky pri Netflixe, kde ho zrušujú rozprávky o binárnych bizónoch. Ach, Andy, už 6 rokoch si mal rozumúť, čo teraz. Ďalší zápis tam mám. Zrkadielko, povedže mi, ktorý telocvikár je najväčší primitív v našej zemi. Podpredseda parlamentu Gašpar sa vrátil preškolený z Moskvy a v STVR, ktorá je stále bez loga, sa zamyslel, že by bolo dobré mať dvere otvorené, keby sme chceli odísť z EÚ a NATO. Kam by inde by sme akože chceli ísť, to zatiaľ nevymyslel. A zjavne ani čo by sa tu dialo po Slovexite. Detroit v 2000-kách by bolo zlaté mesto oproti nám. Našťastie sme ešte ako tak lucidná krajina a spustil sa okolo toho shitstorm, že samotný Kerry musel u Závodského na Expresse vysvetľovať a vyvracať tieto reči. Takže, že Ficovi drbe, vieme už dávno. Ale teraz to dostal na papieri od vyše 200 odborníkov. Premiér Fico zareagoval na to dosť precitlivené a poslal ich do čerta, na čo sa k listu prehranol a pridalo ďalších vyše 500 ľudí s titulmi z psychiatrie a psychológie. Gratulujem, Robert, prekonal si aj Mečiara. V útorok mali odvolávať Roberta Fica. V zmysle, aj malý Gašpar dokáže urobiť veľký cirkus. Tento pán s vytetovaným čurákom na ruke, inak povolaním syna Bonaby Lexa, odovzdal Ficovi správu o Medane. V správe bol uvedený aj mail napísaný četovacím robotom a nejaká znôžka výmyslov, pod ktoré sa žiadny analytik nemôže chcieť podpísať. Ale tak aspoň vieme, že naša tajná služba vie používať Google. Takže, veľmi vystrašený Robert Fico mal tlačovku s Gašparom starším. No a prišli s odhalením, že na Slovensku sú gruzinskí experti, ktorí chcú zvrhnúť jeho vládu pokoja, spravodlivosti, katastra a lacných potravín. Dokonca poslanec Bartek vyhlásil, že sú správy SIS mu tuhla krv v žilách. Kámoš, keď počuješ Fica rozprávať, nie je to krv, čo ti tuhne. Ale nie, žarty bokom, takto. Chalani, toto je naozaj nebezpečné. Povedať nepriamo občanom, že ich sleduje naša tajná služba a rozpracovávajú ich policajti. Uvedomujete si, čo ste pustili do éteru? Za toto slovami Roba sa mali zobrať lopaty a zvyšok už poznáte. To akože vážne? Idú si stratégiu z roku 2018? Bezpečnostná rada ako po dlažobných kockách, ktoré tam zabudli robotníci? Alebo ideme nazvať túto akciu Tomanovej PES 2.0? Akože však smelo, len vtedy to skončilo Hranolovou demisiou. Pamätáte? Veď to nefungovalo ani vtedy, keď vám títo naši zúfalci poradili vytiahnuť Marcela Fabianiho, experta na revolúcie, ktorý mal jednu osobnostnú chybičku. Nikdy nežil. No a na záver, aby som dlho už nerečnil, neskačme im na tieto klamstvá. Robert Fico nikdy nevedel byť v defenzíve, vždycky prišiel s nejakým výmyslom, tak aby sme my museli vyvrácať. Pani, prosím. Tak, aby sme my museli vyvrácať tie jeho klamstvá a reagovali na neho. Nedovolme mu to. Robert Fico je momentálne v kúte a je nahý. Držme ho tam, bojujme. Ďakujem. Ďakujem Paľovi za štipku štipľavého humoru z Trstené a Tvrdošína. A teraz to vyvážime krátkou chvíľou. Kultúrnou vložkou prišli nás tu riadni, statní oravskí chlapi trošku potešiť svojim hlasom, takže nech sa páči, Slovensko moje.
Srdečne vás vítame, a len kráťučko. Pred pár týždňami, sme zažili na severnom a strednom Slovensku chvíle, kedy pieseň a hudba dokáže spojiť ľudí, ktorí sa v živote nevideli. Prichádzali za nami ľudia v slzách. Že vytvorila sa atmosféra, kedy spev a hudba dokázali spojiť tie srdcia a to bol zážitok. Dneska pieseň Slovensko moje, otázočka, poznáte ho? Ak by ste niekto potreboval texty, sú to 3 slohy, môžeme dať, hej? Ale takto, kým začneme spievať, kým začnete s nami spievať, skúste si spomenúť aj na tých, ktorí tu nie sú, ktorí museli doma zostať. A spomenieme si aj na tých ostatných, ktorí sú po námestiach. Ďakujeme. Oh
Priatelia, ďakujem týmto našim oravským spevákom. Od 2018, v podstate odkedy sa organizujú protesty, sme tu nemali snať takýto nátresk, naposledy v tom 2018, keď tu zomrel novinár. A na dnešný protest sme dokonca museli odmietať rečníkov aj vystupujúcich, tak veľa ich bolo, lebo by sme tu boli fakt dlho. Robert Fico tak aktivizuje ľudí ako nikto doteraz. No, ak dovolíte, tak teraz sa prihovorím ja za námestovskú bunku, za našu oravskú iniciatívu. Priatelia, ja som veľmi rád, že ste tu, lebo ľudia si často hovoria, že na jednom hlase nezáleží. Ale zoberme si Štefánika. Bol to človek, jeden človek, ktorý zabezpečil, že máme Slovensko. Čiže jeden hlas dokázal zabezpečiť celé Slovensko a zabezpečil ho kde? Zabezpečil ho v Európe, vo Francúzsku a v USA. Nie v Rusku. V Rusku tohto jedného človeka, tento jeden hlas podviedli. Podviedli nás častokrát v tom Rusku, nie len toho Štefánika, podviedli tam aj Dubčeka, podviedli tam nás, podviedli tam vašich rodičov a dneska sa snažia podviesť aj nás. A ja som rád, že ste tu, pretože na jednom hlase, na každom jednom hlase, ktorý tu je, záleží. Na vás záleží. Viete, mohli sme sedieť doma všetci pekne v teple, pozerať si nejaký Netflix, vôbec sme nemuseli tu byť a riešiť nejaké Majdany, ale Robert Fico je ten, kto nás tu dostal. My si Slovensko nedáme, áno. Robert Fico je ten, kto nás tu dostal. A prečo nás tu dostal? Vraj chceme robiť nejaké Majdany. To hovorí Robert Fico, ktorý zorganizoval 3 referenda o predčasných voľbách. 3. Jedno mu síce nevyšlo a druhé robil s odborármi, ale 3, na všetkých 3 sa podieľal on. On hovorí, že my chceme Majdan. Pre Boha. Je to hanba, keď to hovorí on. Zjavne, keď proti nemu protestujú, tak je to prevrat. Keď on protestuje, tak chráni Slovensko. Priatelia, vy chránite Slovensko. Nie Robert Fico. Slovensko si nedáme, nech to počujú. Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme. Nedáme si, nech to počujú až do Zlatej Vane, niekde vo Vietname. Nech to počujú aj do Zlatého bunkra v Moskve. Slovensko je v strede Európy, priatelia. Slovensko je v strede Európy, to je srdce Európy. My patríme do Európy. Vy patríte do Európy. My sme Európa. Áno, my sme Európa. My sme srdce Európy, my sme Európa. Tomu sa hovorí aktivizácia Robertom Ficom. Priatelia, naozaj na našich hlasoch záleží, lebo keď sa pozrieme do minulosti, ja som to už spomínal na proteste v Dolnom Kubíne, Slovensko zachránili takí ľudia ako vy, vaši otcovia, a teraz je to na nás. Keď prišli fašisti, proti fašistom sme sa postavili vy, vaši otcovia, dokonca vaši dedovia ešte sa postavili proti fašistom. Bola to tiež malá hrstka ľudí, ktorí sa postavili, ale tá malá hrstka, ktorej to nebolo jedno, tá vybojovala
že sme sa nestali porazeným národom, ale že sme stali na strane víťazov. Takže záleží na vašich hlasoch. To isté v 89. To isté v 98. keď nás chcel Vladimír Mečiar tiež dohnať do Ruska. A robil presne to isté, čo robí Robert Fico, ako cez kopírák. Keď nás nechcete v Európskej únii, pôjdeme do Ruska. A odkiaľ išiel Robert Fico do Ruska? Do Maďarska. A teraz k Erdoganovi. To sú traja ľudia, ktorí bojujú za rozbitie Európskej únie. Toto sú ľudia, s ktorými sa má stretávať premiér Slovenskej republiky. To dopracoval tak ďaleko, že nás naši susedia nechcú pustiť lietať cez ich vzdušný priestor. Že sa nikto s nami nechce stretnúť. Nielen s Robertom Ficom sa nechce nikto stretnúť, už ani s tým Petrom Pellegrinim sa nikto nechce stretnúť. Len tí, ktorí chcú rozbiť Európsku úniu. Je to hanba. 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 Priatelia, oni nám hovoria, že my sme zradcovia. Ja vám niečo poviem. Ja mám rád dáta. Ja som si za posledných 20 rokov nechal vyhľadať, kde všade boli slovenskí poslanci, v akom parlamente a v akom štáte na návšteve. Skúste hádať. Prosím vás, žiadni slovenskí poslanci neboli na návšteve v americkom parlamente, v nemeckom parlamente. Nemajú odtiaľ fotky, nefotili odtiaľ maslo, nefotili odtiaľ mlieko ani párky. Ani toaletný papier. A to by ho tam nafotili dosť, na rozdiel od Ruska. Ale, priatelia, 3 návštevy boli v Rusku zo Slovenska. 3. Hanba. Toto je zrada. V 2017 tam bol Andrej Danko. Pamätáte si tú fotku, keď sa kláňal pred vrahom z Kremľa. Inak ten Kremľ postavili tiež Taliani. V 2019 tam bol Andrej Danko spolu s celou perepuťou vrátane Romany Tabak, ovej a ďalších Machalov a podobných. To bolo druhýkrát. A dneska tam boli tretíkrát. Pred pár dňami. Tak kto tu je zradca? My máme fotky s Američanmi? Alebo oni sa fotia chodiť s Rusmi? My zrádzame? Alebo oni zrádzajú? Poslanci slovenského parlamentu? Vlastizrada. Toto je vlastizrada. Nie je to, čo robíme my. Nie je to, že tu kľudne stojíme a žiadame, aby plnili svoj volebný program, v ktorom je jasne napísané, že sme súčasťou Európskej únie a NATO. Robert Fico hovorí, že on chce, aby Európska únia bola silnejšia, aby bola konkurencieschopnejšia. Priatelia, a to sa rokuje v Rusku? Alebo ide plyn cez vietnamské vane? A chce posilniť Európsku úniu, tak predsa by mal rokovať s politikmi z Európskej únie. My sme Európa, my sme Európa, my sme Európa, my sme Európa, my sme Európa. A počul som tu dobre, že nechceme Rusko. Nechceme Rusko. Nechceme Rusko. Nechceme Rusko. Ďakujem, priatelia. Nebudem príliš dlho rečniť. Ešte raz vám chcem poďakovať, že ste prišli. Je pravdepodobné, že Robert Fico nás znova pozve na protesty. Už teraz sa nám hlásia ďalší rečníci na budúce. A možno budú aj speváci a ďalšie kultúrne čísla. Robert Fico proste aktivizuje, on chce, aby ste prišli. Tak príďte aj na budúce. Príďte aj na budúce. Záleží na vás. Takže za našu námestovskú bunku ja predám slovo ďalej
Máme tu občiansku aktivistku Mári Vráblovú, ktorá vám takisto sa prihovorí aj krátkým slovom, aj hudbou. Ďakujem, dobrý večer. Dnes tu stojím slobodne ako nespokojná občianka. Chcem vyjadriť slušne a pokojne, že my sme Európa. Chcem vyjadriť slušne a pokojne, že nesúhlasím s tým, kam naša krajina smeruje. Chcem vyjadriť slušne a pokojne, že sloboda je pre mňa vzácny dar. Chcem vyjadriť slobodne a pokojne, že túžim po slušnej krajine. My sme Európa. Keď sa tieto dni otvárajú otázky členstva Slovenska v Európskej únii a NATO, nemôžeme mlčať, ale musíme brániť to, čo tu vybudovali generácie pred nami. My sme Európa. Sme tu ako občania. Dnes nie kvôli Sorošovým peniazom a nie kvôli opozícii alebo politickej preferencii, ale práve preto, že už sa nedokážeme nečinne pozerať, kam ťahá Slovensko štvrtá vláda Roberta Fica. My sme Európa. Dnes je pre mňa nesmierne dôležité, aby sme my a naše deti mohli aj naďalej žiť v prosperujúcej a bezpečnej krajine, kde môžeme slobodne rozhodovať o svojej budúcnosti. A práve tieto hodnoty nám Európska únia a členstvo v NATO garantuje. My sme Európa. Preto tu dnes stojíme, lebo chceme dať jasný signál, že nechceme byť súčasťou ruskej biedy a totality. My sme Európa. Ale treba aj dodať, že príklon Slovenska k autokratickým režimom začal dávno pred návštevou Moskvy. Súčasná vláda od svojho nástupu systematicky valcuje demokraciu a právny štát, rozobrala inštitúcie bojujúce proti korupcii a amnestovala osoby podozrivé z rozkrádania štátu. Opakovane útočí na médiá, na vyšetrovateľov, na prokuratúrov, na sudcov a na ďalšie nezávislé inštitúcie, ktoré ovládajú tlakom. Ovládla televíziu a zmenou zákonov sa snaží podkopať občiansku spoločnosť a avizuje dokonca zmeny vo volebnom systéme, ktoré by upevnili jej moc. Všetky tieto kroky sú v príkrom rozpore s hodnotami Európskej únie, do ktorej my patríme. Keď sa týmto krokom nepostavíme teraz, dnes, môžeme sa onedlho zobudiť do neslobody, z ktorej už nebude cesty späť. My sme Európa. Batôžka si nalož pre tvárku lož a faloš a potom ich hoď z mosta do vody. Bez pretvárky a falše hneď by ti bolo krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. A k tomu pridáš hádky, ach to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia 2-3 zvady a hneď si bez nálady a krvný tlak sa nechce ustáliť. Na čo sú hlúpe sporačej o moč vo víne? Klebety škriepky plané, vykašlíme sa na ne, vyrúbme rázom túto záhubu. A ty, čo pikle kuli, dostanú po papuli, dáme im jednoducho zámku na hubu. Do batôžka si nalož pre tvárku lož a faloš a pekne zahoď všetky do studne. A rovno z prvej várky skús život bez pretvárky a uvidíš, či z teba ubudne. My sme Európa. Ďakujem.
Ďakujem Mari Vráblovej za krásny spev, za krásnu hudobnú zložku. A máme tu ešte dva príhovory. Poprosím ešte občianskeho aktivistu Ľubomíra Sahuľa z Trstenej, myslím, ktorý sa tiež k vám chce prihovoriť. Dobrý večer, námestovo. Drahí priatelia, som stredoškolským učiteľom a snažím sa svojich žiakov nielen vzdelávať, ale aj vychovávať k hodnotám ako tolerancia, pravdovravnosť, demokratickosť, angažovanosť. Dnes je ale naša spoločnosť v stave, kedy sú tieto normálne hodnoty hrubo pošľapávané a my máme na výber len 3 možnosti. A je na nás, ako sa rozhodneme. Buď sa pridáme k pošľapávaniu týchto hodnôt, alebo nám to bude všetko jedno, alebo nám to bude prekážať a budeme tu stáť na týchto námestiach. Aj mne, ako občanovi, učiteľovi a otcovi 2 malých detí, neskutočne vadí, ako sa Ukrajina. A preto mi dovolte pár myšlienok. Hneď na úvod môjho prejavu si musíme ujasniť jednu základnú vec tohto týždňa. Pán premiér Fico, tieto zhromaždenia po celom Slovensku nie sú pokúsom o destabilizáciu krajiny, ale je to prejav veľkej nespokojnosti nás občanov so stavom vášho vládnutia. Za vyše rok vašej vlády ste stihli hanebne zmeniť trestný zákon. A to tak, že mnohým sa premlčali ich veľké korupčné kauzy a dokonca kradnutie do 700 eur sa stalo dokonca výhodným. Taktiež ste nám akože v rámci konsolidácie stihli zvýšiť dane, zaviesť transakčnú daň, okresať daňové bonusy, no sebe zdvojnásobiť platy a výdavky štátu sa nejako neokresali. Naopak, vládni predstavitelia stíhajú za nejasných okolností ísť na Formulu 1 do Abu Dhabi alebo stráviť pobyt v najdražších hoteloch vo Vietname. Dámy a páni, takto sa robí konsolidácia po slovensky. Za vyše ten rok ste stihli vyhodiť odborníkov z Ministerstva kultúry či životného prostredia a posledné týždne nám tu nefunguje ani centrálny systém katastra. Chcem sa teda opýtať, nie sú tieto vaše kroky, ktoré znižujú úroveň spravodlivosti, bezpečnosti a ekonomickú situáciu obyvateľov krajiny, nie sú práve tieto kroky pokusom o destabilizáciu krajiny? No a namiesto riešenia dlhodobých problémov na Slovensku, ako je školstvo, zdravotníctvo či dopravná infraštruktúra, čo vy môžete námestovci cítiť dennodenne, tak pán premiér sa začal orientovať na geopolitiku. Začal spochybňovať naše členstvo v EÚ a NATO. Lebo za vyše roka sme o vás na adresu našich spojencov v EÚ a NATO nepočuli ani slovko pochvaly, ale len kritiku. Na druhej strane počúvame, ako s Ruskom treba mať štandardné vzťahy, ako Rusi boli pomaly dotlačení z USA a Západom k útoku na Ukrajinu. A pôjdete si ako jediný vy a Orbán potriasť rukou s Putinom, ako keby sa nechumelilo. O čo vám ide, pán Fico? Akú máme mať dôveryhodnosť ako Slovenská republika u našich spojencov, keď Brusel a Washington je ten zlý a s Putinom treba mať normálne vzťahy? Pán Fico, vy nevidíte, že Rusko zaútočilo na suverénne územia Ukrajiny a už takmer 3 roky ničí územia a zabíja ľudí, hlavne ináč, kde žila tá ruská menšina, ktorú bolo treba ochraňovať a oslobodiť Rusmi? Tak to vám nevadí? Ja neviem, či si naši fanúšikovia Ruska v politike uvedomujú, alebo nie, ale maďarská menšina na našom území je ten istý príbeh, pretože sme boli tiež súčasťou Uhorska takmer 900 rokov a južná hranica vznikla len nedávno, takže tiež môžu Maďari spochybňovať túto hranicu, keď to robia Rusi na Ukrajine? Veď to ide proti zdravej logike, pán Fico. A teda, ja nechápem, prečo riešite ruský plyn napríklad v Rusku. Veď ruský plyn nechcú prevádzkovať Ukrajinci. Nebolo to potrebné riešiť teda na Ukrajine? Či bolo potrebné sa odfotiť pán premiér s Ficom, a teda s Putinom, pardon. Bolo to potrebné? Že by to bolo asi iba podľa vašich slov, lebo 17. november ste si teda nevšimli a súčasný stav Ruska je vám asi veľmi blízky. Ospravedlňujem sa.
No a následne pán Danko aj s ďalšími poslancami nám ukazovali na videách lacný benzín, maslo či vymeženosti Moskvy. K tomu len dve poznámky. Poprvé, prečo ste nám, pán Danko, neukázali aj rozvinutosť Ruska 100 km od Moskvy? Alebo to, že v Rusku je dnes cenzúra, že bežní Rusi majú obmedzený prístup k informáciám, že nemôžu vysloviť slovo vojna alebo kritiku Putina a že v Rusku neexistuje žiadna opozícia, pretože bola eliminovaná? Po druhé, pán Danko a pán Blaha, to si z nás robíte srandu? Že vy vládnete a nám sa smejete do tváre, aké vysoké ceny máme na Slovensku? Myslím si, že toto vaše farizojstvo je už také okaté, že aj vaši fanúšikovia začínajú mať pochybnosti z vás. A to je veľký prospech pre nás ostatných. Aby nám bolo všetkým jasné, tak Slovensko vždy mentálne a kultúrne patrilo na západ a patrí na západ. Počas stredoveku, len na príklade, lebo som dejepisár, sa šírila gotika. A najvýchodnejšia gotická katedrála zo západu prišla do Košíc. Tam končí západ. A my sme vždy patrili do západu. Ďalej, ak sa pozrieme na náboženstvo, máme tu pravoslavné náboženstvo, pri všetkej úcte nič proti pravoslaviu, ale máme tu rímskokatolické, západné náboženstvo. Ďalej, pozrime sa na Československo. Naši najbližší spojenci po vzniku Československa boli Francúzi, západné krajiny. Dokonca ešte aj po voľbách po druhej svetovej vojne vyhrala demokratická strana a nie komunisti na Slovensku. My sme demokrati a sme na západ. Ale bohužiaľ, Moskva si presadila svoj režim na 40 rokov a Rakúšania a Fíni, ktorí boli za nami pred 1948, tak nás predbehli a všetci pekne teraz, ktorí chcú žiť lepší život, odchádzajú do Rakúska a Fínska. Takže toto je to vyzdvihovanie Ruska, toto je tá inšpirácia pre nás Slovákov. Čiže aj toto je to uvedomenie, prosím vás. Povedzme aj všetkým v okolí, kde chodia mladí, keď chcú ísť za lepším životom. Na východ či na západ? Jednoznačne na západ. Jednoznačne, tam patríme a tam je ten vyspelý a rozvinutý život. A už len, aby som to tak uzavrel, tak atmosféra na Slovensku je veľmi náročná. A mnohí si vravíte, a aj moji žiaci majú tieto otázky, že či sa tu oplatí ďalej žiť a či netreba zlomiť na touto situáciu palicu a mať lepší život niekde inde. Ale ako by sa Slovensko mohlo zmeniť k lepšiemu, keby sme to všetci vzdali? Pozrite sa okolo seba, koľko nás tu je. V januári, keď je zima, to je rekordné množstvo. V januári nikdy Slováci takto neprotestovali. A to je naša nádej, že máme šancu toto zmeniť. Vďaka za vás a vďaka za organizátorov. No a už len zároveň ešte každý ako jednotlivec môžete meniť na Slovensku aj život, robiť lepším maličkosťami. A napríklad budeme trvať na faktoch v debate a nebudeme podporovať šírenie nepravd. Môžeme svojmu okoliu protiargumentovať ich nezmysly, ale budeme reagovať kultivovane a slušne. Zároveň sa môžeme aktívne zaujímať o veci verejné aj tu v obci, v námestove. Proste byť angažovaní. A poslednej takej veci by sme mohli byť ohľaduplní aj navzájom. Podržať si navzájom dvere, na pošte či v obchode, pustiť staršieho si sadnúť vo verejnej doprave, alebo podporiť verejné zbierky, ktoré môžu pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Aj toto urobí Slovensko lepším už dnes. A nepotrebujeme čakať na nejakých poslancov v koalícii, či budú mať svedomie a či voľby budú skôr, lebo tie reálne voľby možno budú až na jeseň 2027. Ešte raz vďaka za to, že ste tu a prajem vám veľa chutí a síl, aby ste to s našim Slovenskom nezdali. Pekný večer. Ďakujem Ľubomirovi Sahuľovi za jeho vynikajúci príhovor. Kým oznámim ešte posledný príhovor hymnu, fujaru máme, ale bude to hymna pre všetkých, nebojte. Inak máme tu aj čaj. Stále mi tu moji kolegovia hovoria, že kto chce čaj, však ponúkni ich. Prepáčte, priateľia. Taký som rozohriatý z vás, že som na ten čaj zabudol.
Takže ten čaj, kto chce teraz, kto chce potom. A ten posledný príhovor poprosím Mira Beniana, občianskeho aktivistu a nášho pravidelného spoluorganizátora. Dobrý večer, vážené zhromaždenie slobodných a demokratických občanov ešte stále slobodného a demokratického Slovenska. Pôvodne som tu nemal v pláne dneska vystúpiť, ale vzhľadom na situáciu a vzhľadom na to, čo sa tu deje, mi nedalo a prišiel som si aj ja vyjadriť to, čo cítim. A cítim to, čo povedali tí rečníci predo mnou, a vlastne sa budem aj opakovať, ale dôležité je si to zhrnúť a ešte raz. Chcem rečniť, lebo podľa premiéra Slovenskej republiky som rovnako ako aj vy tu, že vraj nepriateľom nášho štátu. Som že vraj rovnako ako aj vy tu, riadený a platený neviem kým, aby prevrat, ktorý sa posledné roky s obľivou označuje aj ako Majdan. Niektoré naše politické antiosobnosti vedia aj toto slovo skomoliť na Mejdan. Tak teda vítajte na našom demokratickom Mejdane. No ale nie je vôbec čo oslavovať. Lebo to, čo sa na Slovensku od posledných volieb deje, sa nedá nazvať inak ako rozklad demokratického štátu. Nerozkladáme ho ale my, slobodní a nezávislí občania. Rozkladajú ho súdruhovia súčasnej koalície svojimi činmi, správaním, klamstvami a falošnými obvineniami. Vo voľbách v roku 2023 volilo súčasnú koalíciu 1 284 427 voličov a strany súčasnej opozície 1 187 433 voličov. Ich výhra bola teda pomerne tesná, rozdiel 96 994 voličov. Volila ich ale väčšina oprávnených voličov? Ani zďaleka nie. Keď si zrátame tých, čo neboli voliť a nevyužili svoje právo, voličov opozície a aj voličov, čo volili iné strany, ktoré sa nedostali do parlamentu, tak dostaneme číslo 3 104 445 voličov, ktorí nevolili túto koalíciu. Žiaľ, aj taký je náš volebný systém, naša parlamentná demokracia. Demokracia, ktorú si ale musíme vážiť a chrániť. Pretože demokratický systém nie je síce dokonalý, ale lepší sa zatiaľ ešte nevymyslel. Mnoho našich spoluobčanov sa necháva opakovane mýliť a oklamať. Zvolili zas takých predstaviteľov štátu, ktorých demokratický systém využili a teraz ho zneužívajú na svoj prospech a voči nám. Devastujú súdnictvo, podmanili si SIS, kašľú na školstvo, kašľú na zdravotníctvo, kašľú na kultúru a kašľú na bezpečnosť nás všetkých. A namiesto toho si chodia podávať rad za radom ruky s najbližšími autokratmi Európy, vrátane toho momentálne najväčšieho a najnebezpečnejšieho na svete, ktorý považuje Slovensko za svojho nepriateľa. Tak, kto je tu potom nepriateľ štátu? My na námestí, alebo pán premiér Zlatej Vani vo Vietname? Áno, vo Vietname. My sme tu neprišli robiť štátny prevrat a spochybňovať demokratické voľby. My sme tu prišli vyjadriť to, že Slovensko patrí do demokratickej západnej Európy, patrí do Európskej únie, patrí do NATO. Aby sme sa tam udržali, musíme preto aj niečo urobiť. Medzi tými pomílenými a oklamanými voličmi sa nájdú aj naši známi a rodinní príslušníci. Nezdávajme sa a stále pokúšajme dostať ich na našu stranu. Stále ich presviečajme, aby nemysleli len na svoj prospech, aby mysleli na prospech celého Slovenska. Stále im vysvetľujme a ukazujme, že tým súdruhom, čo sú momentálne pri moci, ide totiž len a len o ich prospech a nie o prospech nás všetkých a vlastne ani im nejde o prospech tých, čo ich volili.
Odkazujem preto všetkým príčetným voličom koalície, nie je hanbou priznať si, že ste sa pomýlili a nechali sa oklamať. Hanbou je to nepriznať si chybu a čo je ešte horšie, je hádzať tú chybu na druhých. Vážené zhromaždenie, ani my sa nehambíme a aj my majme odvahu. Slovensko je a musí byť západná Európa, Slovensko je a musí byť na strane dobrá. Ďakujem, že ste tu. Ďakujem, priateľa. Tak to bol na dnes posledný príhovor. Ja keď vás tu vidím, tak to by sme mohli rečiť ešte hodinu, ale Orava je studená. Chcem vám poďakovať, že ste napriek tejto kose oravskej neostali sedieť doma. Že ste prišli, pretože, ako som hovoril, na každom jednom hlase záleží. Keby nezáležalo, tak kvôli jednému hlasu alebo kvôli týmto pár hlasom nerobí Robert Fico bezpečnostné rady. Ak sa Robert Fico niečoho bojí, tak sú to hlasy na uliciach a hlasy na námestiach. Takže ešte raz vám ďakujem, my si dáme hymnu na záver a potom môžeme družne podebatovať, môžete si dať čajík a už teraz vás pozývam v mene Roberta Fica na nejaký budúci protest a dúfam, že nás tu bude ešte viacej. Ďakujem.